Minule som rozoberala tému, ako odhaliť neverného muža a od mužov mi pristalo veľa správ o tom, to platí aj na ženy. Samozrejme, všetko, čo nahrávam, platí 90% prípadov na obidve pohlavia. Ale tentokrát, ako odhaliť nevernú ženu. Stačí sa spýtať jednu jednoduchú, ale za to priamu otázku. A to je: podvádzaš ma? Žena, ktorá vás podvádza, väčšinou túto otázku otočí priamo na vás a začne ako keby taký hraný konflikt. A začne hovoriť o tom, či ju vy vlastne podvádzate. Žena, ktorá je neverná, začne obviňovať z nevery vás. My ženy proste áno, priznávam, dokážeme byť veľké herečky a dokážeme všetko, čo sa týka nás, dať na toho druhého človeka. Verím tomu, že to robia aj muži. Ďalšia vec, keď väčšinou na túto otázku odpoveda strašne emocionálne prehnane a začne z toho hádku. Bohužiaľ, niečo tam nie je v poriadku. Pretože človek, ktorý je nevinný, je v kľude. Ako náhle človek začne eskalovať v emóciách, niečo nie je OK.